Za účasti predstaviteľov inštitúcií z oblasti sociálnej práce z 5 európskych krajín sa 23. januára na pôde Akadémie vzdelávania a výskumu v sociálnych službách konala medzinárodná konferencia na tému závislosti. Okrúhly stôl zorganizovala Spoločnosť pre rozvoj sociálnej práce v spolupráci s Asociáciou odborných pracovníkov sociálnych služieb. Hlavnou témou tejto dnešnej konferencie je starostlivosť o seniorov so závislosťami. My sme sa stretli na takej odbornej konferencii medzinárodnej za účasti našich hostí z Dánska, z Nemecka, z Chorvátska, zo Slovenska samozrejme, ale aj zo Švajčiarska. Sú to všetko zariadenia sociálnych služieb alebo odborné organizácie, ktoré sa venujú tejto problematike. Po úvodnom hudobnom vystúpení pedagógov Holíckej základnej umeleckej školy vyše 30 účastníkov prišiel privítať a pozdraviť primátor hostiteľského mesta Zdenko Čambal. Predstavitelia domácich inštitúcií a partneri z ďalších 4 európskych krajín v rámci konferencie diskutovali o problematike a riešení závislostí v zariadeniach sociálnych služieb. Táto problematika je vlastne veľmi aktuálna, pretože máme vďaka štruktúre demografického vývoja stále viacej a viacej starších ľudí. A žiaľ, títo starší ľudia, či už na ulici alebo v zariadeniach sociálnych služieb, podľahli závislostiam, ako je alkohol, gamblerstvo, ale preto všetky máme problémy teda s tou alkoholovou demenciou alebo so závislostiami s fajčením. Mária Kovaľová ako jedna z riešiteľiek predstavila projekt Oldy. Jeho cieľom je predovšetkým vtiahnuť špecifické potreby závislých seniorov do pripravovaných kritérií, a to z pohľadu na sociálnu integráciu a zlepšenie kvality života. My máme veľký problém, že závislosti nie sú len problém teoreticky, ale v praxi to vyzerá, že klienti sú napríklad agresívni, alebo sa im zhoršuje veľmi silne zdravotný stav. A my potrebujeme spojiť sociálnu starostlivosť so zdravotnou starostlivosťou. Chceme ísť aj do domácnosti a na ulicu k tým ľuďom. Pretože sú to predovšetkým ľudia, ktorí sú nezamestnaní. Dajme tomu, v 55 rokoch sa stali nezamestnaní, podľahli alkoholu alebo gamblerstvu práve preto, že nemali finančné prostriedky. A to, že zostávajú dlhšie na ulici, im prináša ďalšie problémy. A my ich musíme riešiť. Dôležitou v tomto smere je podľa Márie Kovaľovej výmena skúseností. Príležitosťou k získaniu nových poznatkov bola aj konferencia v Holíči. V príspevkoch zahraničných účastníkov dostala priestor prezentácia ich vlastnej praxe a skúseností. Domácim záujemcom by mala poslúžiť ako inšpirácia i návod pri osvojovaní metód práce v podmienkach slovenských zariadení sociálnych služieb. Predpokladám, že si budeme brať veľký príklad z Dánska, kde tejto problematike sa venujú priamo obce a mesta, tzv. Komunálna politika. Takže myslím si, že nie je potrebné len na pôde vysokých škôl venovať sa teoretickým a vedeckým poznatkom, ale my musíme ísť do obcí a do miest. A práve preto som veľmi rada, že sa dnes zúčastnia pán primátor Holiča, ktorý otvára túto konferenciu a je otvorený aj ďalšej spolupráci.